Koľko kopačiek vystrieľaš za sezónu? Poprosíme Pumu, teraz to stíšte, dajte tichšie. Neprišiel na tomto Vávoro dneska? Denis, je to tvoje? Nazdar, nazdar, vítaj pri ďalšom z mojich videí. Dneska to bude znova taký behind the scene, pretože to prioritné video sa bude točiť na Smilov kanál, takže či vidieť pred alebo po, určite sleduj Smilov kanál tiež. Dneska je teda plán taký veľmi jednoduchý, cestujeme do môjho mesta, kde som prežil veľa rokov svojho života a konkrétne ideme do klubu, kde som s futbalom začal a samozrejme aj poctivo skončil. Ideme do Šimunovian, konkrétne do Partizanského a tam vyzveme v challenge nášho reprezentanta obráncu, hráča Kodane. Yes. Denisa Vávora, tak sleduj určite do konca. Dneska ti ukážem taký deň, ako to tak vyzerá, keď ideme so Smilom točiť, takže uži si to. A ja budem meniť fur kamery, pretože napríklad teraz som na telefóne, tak aby si nebol v šoku, že prečo sa ten obraz tak výrazne mení. Takže poďte s nami na cestu, idem po Smila a smer Partizanské. Čus! Pozrite, koho som našiel v Zelenči. Kam ideme? Do nejakej dediny. Dedina Partizanské. Musíme zastať ešte tu ideme na jeden pár rok a posúvame sa ďalej do Partizanského. Sleduj ďalej. Takže ja už svoje mám. Poctivé raňajky. Raňajky šampil. Dobrú chuť. Cink. Smilo, kde sme? Jak sa volá tá dedina? Táto dedina. A s kým? Čo si mám pamätať? Všetky dediny na Slovensku alebo čo? Sme v Šimonovánoch. Ale ešte predtým ideme urobiť jednu dôležitú vec. Tu je takýto, že útulok. Otvor, prosím ťa, kufor. Ide to robiť iba kvôli views. Ideme to robiť kvôli views, pretože tuto som chodieval venčiť psov, keď som bol ešte mladší. A teraz sme im donesli niečo na papanie. Saláma. Saláma a množstvo granuly, takže... Saláma. Dáme si salámu. ešte pred samotným teda ceremoniálom. Ideme to tam nahádzať, inak... Saláma. Takže hodili sme to tam, niekde dozadu. A my sa ideme prezliec a ideme na... Tam ten štadión. Urob dobrý skutok, ale hotov do areálu, nie, mimo. Výborné. Tak chlapče, psíkovia teda. Ešte tu máš jednu salámu. Ešte máme jednu. Ešte máme máš jednu salámu. Takže psíkom dobrú chuť, nech sa darí a my sa presúvame ďalej. Stará Tatra vzadu, vidíte ju. No, Smilo, vítaj v Šimonovanoch. Tam je aj klubové logo, pri ktorom som sa fotil. Poď za mňou. Krásne ti to celé ukážem, inak je tu začína tu byť teplo. Tu máme jednu z tribún, takto vyzerá celý ten areál, kde budeme točiť. Máme prichystanú aj sieťku, tá je niekde tam, takže už len čakáme na Denisa a pustíme sa do toho. Ako sa ti tu páči? Nečapujú tú kofolu. Už ide Vávoro! A to nebol on. Ja som myslel, že si tam. Boha, som sa pomýlil. Čau. Kopenhagen. Čau, vítaj. Takže nabalený som. Takto vyzerá vstup. Už som tu dlho nebol. Čo je dôležité, sú tu piva. Tu boli záchody. Som tam niekde na obrazoch? Asi už nie, že? To sú úspechy. Ty si to fotil, že? Tu sú tie úspechy. Tu som žiaľ nebol. Tu som sa nedostal. Toto bola tá mužská kabína. Sem môžeme ísť? Ja môžeme si vybrať? Ty kokos, orbe. Teraz sa cítime jak v fotbališti. Tuto? Pozrite sa, aj lopty, všetko, prvá trieda, dobre. Krásne. Tak sa, tešíš sa, Denis? Čo na teba? Pána, nebudz jak Dubravka, potom budeš chytať jak on. Dobrá. Dobre. Takže oficiálne som to odozdal pánovi Vávorovi. Ukáž sa na kameru. To musíš otočiť. A ešte musím dať nášmu hospodárovi. Pane, aj pre teba mám. Takto som ti dal som na špeciálne tričko. Toto je náš človek, ktorý nám dovolí túto hrať. Na čierno. Príprava. Výborne. A tu by sa malo popíjať, že? Aha, zasadačka. Sú nejaké trofeje. Tu som niekedy jedol guláš. Máme normálne zapnutú tabulu. Chlapci, vaše prvé kroky na ihrisko Snow. Pozrite, normálne tabula. Aké sú prvé pocity? Inak trávnik dobrý. Ďakujem za prvotné pocity. Dneska tu máme takýto doplnok. Ty vole!
To je McLaren, alebo čo to je? Neprišiel na tomto Vavro dneska? Denis, je to tvoje? Poď sem, máme rýchlo pár otázok na teba. Aký je jeho obľúbený klub? Liverpool. Ty si kok... Môže? Povedz Arsenal. Čo je Arsenal? Dobre, striham toto. Ale zrazu. Za ktorý tým by si chcel hrať? Isto nie za Arsenal. Messi alebo Ronaldo? Messi. Ty si úplne k***. Cieľ kariére? Premier League. Nie, už ho máš. Sme tu my. Koľko kopačiek vystrieľaš za sezónu? Poprosíme Pumu, teraz to stíšte, dajte tichšie. Keď mi vydržia, neviem. 10 párov, 11 za sezónu. Prečo nehráš za Real Madrid? To je asi piť. No, to aj. Ako sa máš? Dneska dobré, keď som tu. To je konečne dobré. Dá sa s tebou stretnúť po zápase SVK? To by chcel potom každý, keby sa chcel stretnúť. No, takže to chcete každý. Je to ťažšie sa stretnúť po takýchto zápasoch. No. Tešíš sa na Ronalda? Inak to bola niekde otázka, aby som sa hral proti nemu. Aký to bol pocit? Že nebehal, to je dobré. A si hovoril, že aj Haaland je taký, že musíš ísť po členkoch? To si mi písal. Proste ten, keď sa rozbehne, to nepomôže. Že proste museli ste taktika... Však uvidíš dneska, ak som išiel po členkoch. Taktika bola jasná, museli betonovať. Jak Arsenal? Jak Arsenal. Kopačkov alebo Smilo? Tu viem, že... Smilo. No, koko. No ne, jak Lobotka. Obľúbená značka. On už teraz má Louis Vuitton a tieto. Puma. Či? A Baťa? Nie, alebo toto je. Čo to tu je napísané? Crossbar. No, to je značka teraz nová. Za akými kopačkami si začínal? Kumo textilnými. Aké máš teraz? To sú Pumy. Kto je tvoj ideál okrem Kopačkova? Ideál? No, ako teraz som ťa zaskočil. Kudem, nehajme tak, ako to je. To je... Od koľkých rokov hráš futbal? 5, od 6. Čo ťa priviedlo k futbalu? Rodina, že si chodil s otcom na toto ihrisko, kde teraz stojíme. A chodil kúkať mňa, inak možno si aj mňa bol chodil kúkať. Nechodil. Dobre, asi všetko. A počkaj, posledná. No. Aký bol pocit, keď si dal gól proti Lichtensteinsku? Výborný, prvý reprezentačný. Nebol druhý? Proti Ugande sa neráta. OK, tak prvý. Na Coca-Cola vybere. Ak sa hovorí, na to trebalo len mať veľkú hlavu. Presne tak, a to poznáš. To poznám to. Takže tak, ideme na tú challenge. Smilo, priprav si to. Oblúk, nie? Aha. Tvoj kár! Skoro! Kúpil Hogan! Teraz, počkaj. Ja. On to kope jak heco. To je kúk! Vypoveď, končíme! Dobrá. Čo? Smilo, prosím ťa, tú loptu snaž sa hodiť do toho kúžela, tam vzadu toho, tamto. Skús jeden taký pokusík. No ukáž, traf ten kúžel. S touto som hral foot golf a táto sa mi osvietila. Bere si jen tu, hej? No poďme. Teraz by ste mali sledovať, ako sa to robí, hej? To je on. Teraz prebieha challenge z rohu. Lavačka. Ale, pane. Ako si prišiel pripravený, to sa mi ľúbi. Trénoval na teba. No, dotočili sme. Ďakujem za návštevu. Ten ide do Kopenhagenu, ten ide do Dubravky. A ja si berem túto mašinku a jedem do... To je iba cez cestu ďalej. No. idem kúsok ďalej. Tak papa. Zakývaj papa, čau.